včerajší sneh takmer doplatila partia mladíkov z Prešova. Za mestskou časťou Šalgovík sa s autom prevrátili na strechu. Aj napriek tomu, že sa našťastie pri nehode nikto nezranil, chceme vám ukázať, aké zradné a nebezpečné sú zasnežené cesty. Takto skončilo auto po tom, čo na takto šmikľavej ceste dostalo šmyk a vyletelo z cesty. Partia mladých ľudí bola nakrmiť psov. Počas cesty domov sa s autom prevrátili na strechu. Sme dostali šmyk a my tak skončili. Sme ani nejak nešli veľmi rýchlo, že nás to prekvapilo všetky, že sme dostali šmyk. Nikto z mladých ľudí, ktorí sa v aute viezli, sa našťastie nezranil. Cesta ale skutočne pripomínala skôr sankarskú dráhu ako cestu pre auta. Práve preto je v takýchto situáciách lepšie spomaliť. Sa to môže každému stať aj horšie, takže mohli by dočo s tým spraviť. Strašne sa to šmyká. Pre súčasné nepriaznivé poveternostné podmienky a šmykľavé cesty žiadame vodičov, aby zbytočne neriskovali, plne sa venovali vedeniu vozidla, pretože z auta sa môže rýchlo stať aj smrtiaca zbraň. Z Prešova pre televíziu Joj Pavol Janič.